Ho, ho, ho! Jaj. No čo? On ťa chcel prekvapiť. To si ma prekvapil teda. Vidím, že sa mi to veľmi nepodarilo, no. O nič, nevadí. A tak vieš čo, pozri. Prekvapím ťa, lebo mám pre teba darček. O, to je pekné od Mikuláša. teba, Mikuláša. Ja mám pre teba. No. Páči sa ti. Čerta? No, však zase až taký dobrý si nebol. Počúvaj, ty nemáš dnes nejakú dobrú náladu. A nie, nemám, no. Prečo? Pohádol si. Vieš čo, môžem povedať, že som naštvaný? Môžeš. Som naštvaný. Vyzeráš taký naštvaný. Áno, som taký A naštvaný. prečo? Ale nie, zasa znova vidím tých majiteľov, ktorí si nešťastne vyberajú svojich realitných maklérov a žijú stále tou filozofiou, čím viacej maklérov, tým lepšia práca, čo opak býva pravdou. A všetci tí makléri urobia tú jednu a istú vec, spýtajú sa majiteľa, za koľko to chcete predať a dajú to do ponuky, tým to celé skončí a neporadia mu, ako sa má správať pri tom predaji, ako pripraviť tú nehnuteľnosť, nespravia profesionálne fotky, nespravia profesionálnu prezentáciu, nespravia profesionálne nastavenie ceny a cenovú stratégiu. A majiteľ je potom prekvapený, keď nepredáva. Prejde pol roka a zrazu s prekvapením zistí, že napriek tomu, že to má 10 realitných maklérov alebo realitných kancelárií v ponuke, s ponukou sa nič nedieje. A potom začnú hľadať nejakú záchranu, ale zvyčajne je neskoro, pretože už tá škoda, ktorá sa mohla napáchať, sa napáchala. No samozrejme ešte stále môžu urobiť ten jeden zásadný krok, že si fakt dobre vyberú jedného realitného makléra, ktorého si preskúšajú otázkami, čo všetko urobíte. Podľa mňa majiteľ potrebuje makléra, ktorý mu povie, ja predám vašu nehnuteľnosť. A robí preto všetko. A nemá tých ponúk 40, má ich 5, ale skutočne ich uzavrie. Ale neboj sa, Martin. Ono raz príde chvíľa, kedy to zase bude dobre. Vieš čo, tak... Na Vianoce? Ja dúfam, že som ti urobil radosť. Ja idem urobiť radosť ešte Paule, vieš, máme pred sebou ďalšiu ponuku, idem za ňou. Pusti sa do toho. Ho, ho, ho!